Spojená cirkevná škola svätej Márie Gorety aj tento rok otvorila jednu triedu prvákov. Dôvody rodičov prihlásiť deti spomedzi piešťanských škôl práve sem boli jednoznačné. Sme veriaci a v podstate páči sa nám táto škola. Aj preto, že sú dodržiavané kresťanské hodnoty výchovy a vzdelávania tuna a mám tu aj staršie deti a bol som spokojný. Výber školy sme vzhľadom k tomu, že teda ide o cirkevnú, tak v prvom rade ide o to, aby tu mali trošku iné hodnoty ako na bežných školách a to je asi to, čo najviac očakávam od tejto školy. Svoje očakávania majú aj deti a hoci chodia do školy ešte len krátko, presne vedia prečo. Máme dobré predmety a dobré pani učiteľky. A čo ťa najviac baví v škole? Matematika. Najradšej mám čítanie. Mňa najviac baví matematika. Mňa čítanie písanie. Škola ponúka vzdelanie podľa štandardov. Dôraz kladie na morálne hodnoty a katolícku identitu dotvára aj pôsobenie rehoľných sestier. Samozrejmosťou je účasť detí na svätých homšiach a tiež osobitý prístup učiteľov. V podstate musíme sa pridržať štandardov a okrem toho teda máme predmety, ktoré súvisia s tým, že sme cirkevná škola, čiže náboženskú výchovu a vedieme teda naše deti v kresťanskom duchu. Deti sa tu cítia ako doma, poznajú sa všetky ročníky navzájom a z pohľadu učiteľa vnímam, že sa k sebe správajú ako súrodenci, sú ako jedna veľká rodina. Imatrikulácia prvákov slávnostne uviedla do života školy. Pestrým programom a zvládnutím viacerých úloh dokázali, že sľub, ktorý dali škole, budú poctivo plniť.